Do Šenkvíc sa vrátili ľudia, ktorí tu v minulosti pracovali na niečom naozaj výnimočnom. V priestoroch bývalej šľachtiteľskej a vinohradníckej stanice sa celé 10 ročia snažili nájsť tie najlepšie odrody viniča, vhodné pre pôdne a klimatické podmienky na Slovensku. Bývalí kolegovia sa tu stretli znova po takmer 20 rokoch na pozvanie Jozefa Repu. Otváral podnikovú predajňu svojho rodinného vinárstva a budovu prezývanú Šľachta znova sprístupnil pre všetkých. Pre mňa je to veľká vec. Budeme mať od dnes otvorené priestory pre širokú verejnosť a budeme sa snažiť tým ľuďom ponúknuť poctivé, kvalitné vína zo Šľachty. Medzi pozvanými hostiami nemohla chýbať pani Dorota Pospíšilová. Pod rukami prvej dámy slovenského šľachtenia vznikli práve tu nové odrody viniča, ktoré našu krajinu dostali na mapu svetovej vinárskej špičky. Do dôchodku však odchádzala s čudným pocitom. O výskum viac nikto nemal záujem, areál šľachty nechali zodpovedný spustnúť a schátrať. Keď ho v roku 2011 prevzal Jozef Repa, vedel, že má na čom stavať. My namiesto toho francúzskeho slova terroir, mne sa veľmi páči a sme si zvolili nový termín, ktorý sme prevzali z latinčiny genius loci, čiže duch miesta. Všetci vedia, kto je Dorota Pospíšilová. Takže myslím, že veľkosť jej ducha sa tu niekde bude vznášať navždy. Je to strašne krásne zreštaurované a myslím si, že celé toto vyžadovalo človeka, ktorý má zmysel pre vytvorenie čohosi nového, ktoré nesie aj ducha. Program slávnostného otvorenia predajne sa musel prispôsobiť požiadavkám vzácnych hostí. Namiesto oficialít a príhovorov ich najviac zaujímalo miesto samotné. A tak ich prvé kroky smerovali ako inak do pivnice. Jednoducho skvelý dojem z celého, a to nie len z toho vonkajšieho, ale aj z priestorov, ktoré sme mali možnosť prezrieť vnútri. Je to skvelý projekt, vďaka ktorému si myslím, že sa nemusíme obávať o budúcnosť slovenského vinárstva, keby bolo takých viac. No a to sa teším, že s tými slovenskými odrodami, pri ktorých zrode som trošku aj stál, sa takto pracuje. A takéto vína budeme v Šenkviciach dorábať a chutnať a ponúkať všetkým ľuďom, ktorým víno chutí. Jozef Repa spravil všetko preto, aby mal priamy kontakt s ľuďmi, ktorí si vybrali práve jeho víno. V areáli Šľachty vytvoril pre svojich zákazníkov príjemné prostredie nielen v podobe degustačnej miestnosti a samotnej predajne, ale aj veľkej letnej terasy či detského ihriska. Nielen on verí, že sem tento komfort, no hlavne kvalitné víno, prilákajú mnoho návštevníkov. Každé vinárstvo v Šenkviciach má pre obec veľkú hodnotu. Môj kolega Štefanička a jeho švagor Jožo Repa hľadali tiež nejakú príležitosť, takže sme boli v pravej dobe na pravom mieste. Dobrá vec sa podarila. A Šenkvice dostanú takého dôstojného vinára, na ktoré budú hrdí. Slováci milujú slovenské víno, kupujú ho, takže dúfam, že aj vína zo Šenkvíc, zo bývalej šľachtielskej stanice ich oslovia z maličkého rodinného vinárstva od nás. Plán je jasný. Bez ohľadu na to, koľko námahy a prostriedkov to bude vyžadovať, toto rodinné vinárstvo bude pre svojich zákazníkov zárukou kvality a poctivej práce. Veď keď sme sa jeho šéfa opýtali na motto podnikania, odpovedal jednoznačne. Chceme robiť veci poriadne.